Zdravím tankisti, v predchádzajúcom videu, ktoré sme spravili s Leopardom, tak tam nám z dnena z dajky vyplo nahrávanie. No a teda ste prišli o krásnu gameplay, kde som nastrieľal 5000 damage s týmto tančíkom a nakoniec sme to vyhrali po brutálnom útoku, ktorý na nás spravili. Spravil nepriateľský tím. No ale prišli ste o ten gameplay a to je základ, ako sa s tým hraje, takže teraz spravíme s Macmillisom taký, dáme tam dve, možno tri hry s týmto leopardikom, aby ste videli, že zač je toho loket, ako to dobre strieľa. Brášku, daj to tam pusto. Počujeme sa, lebo to nemám na mikrofóne. Hej, už som dal. Dobre, okej. No, veľmi dobre sa hraje s Leopardom, jedničkou, veľmi dobre sa hraje, ale nie je to bačat. No. To jeho dielo je brutálne, výborné, neskutočné. Každá rana do neho vlezie. Tým ja idem urobiť takú brutálnu vec, že ja tam vyleziem na ten kopec. No vyskúšaj. Vieš ak to, pribehnú dva bačate, rozstrieľajú ma na sračke. Ale ja to risknem. Pamätám sa, ajajaj. Tam by trebalo aspoň väžu, ale sklon to má dobrý. Pozrite sa, toto je sklon. Však skoro šúcha tým dielom po zemi. No ide tam bačať, no ja mu nebudem robiť tieto. Jednu vec, ktorú som si všimol, že tieto tanky, či Leopard 1, či druhý, PAčko, dosť... slabo držia, dosť driftujú, oni normálne driftujú. To je nenormálne. Normálne máme bačata. Za nami je bačat. Hej. Ja ho vidím. Včko. Akože toto sú totálne sprosté hry. Mňa to normálne... Toto čo robia... Ale o to aj vývojárom ide, aby sa nechali rozdrbávať všetci, aby proste vedeli dobre odhadnúť tie vlastnosti tých tankov. A oni sa naozaj nechajú rozdrbávať. No tak, už na mňa kúkajú. Nekúkajú ty na mňa. Mausík, ty na mňa nekúkajú. Ja som netrafil. Mausík. Pekne čo dal. Druhýkrát som netrafil. No, psom alebo čo? Česne, tretíkrát som netrafil. No. Ten sa tam nabíja, chudáčik.
No. Do nabíjavu sa. Nee, čo si? Čo si? Kuky. Dingo som! Ja som dingo. No. Dobre sa s tým hraje. On nemá pancier. Ale on sa parádne uhýba. On proste výborne chodí dopredu, dozadu, vie zdrhnúť, zameraný je okamžite, to je proste, no fakt sa s tým dobre hraje. Dávaj hej. Tato jak sa, to je taký, no jak som povedal na začiatku, že bača to není, ale vždycky záleží od šoféra, pretože, no videli ste, čo tam porobil ten bača, no tak vybral sa na skúsi, pochytal a do garáže zašiel. Išiel sa zagarážovať. No páči sa mi hlavne ping, že máme minio 50 ping, to je niečo úžasné na té servery, no, že tam zapracovali, určite kupovali nové stroje. A nové lokácie, možno že v novej lokácii v inej. Vidím tam veľa hráčov. A miňo, ale to sami sú RU, sami. Vidím tam ešte jedného EU. A sú tam dvaja. Aha, to nič, to majú dáke. Serb sa vyjadril, že oni nebadajú nejaký pokles kvality hráčov, že je približne taká, jak bola stále. No, tá pozdravujem Serba, lebo takú hovadinu. Možno, že by sme to tak... Ja by som chcel vedieť, že podľa čoho tak súdia. To by som fakt chcel vedieť, že čo je ten... Háček. Ten parameter, podľa ktorého oni zistujú, či je tá kvalita tá istá, alebo nie. Je tak komplexná záležitosť. Ta čo? Čo to bolo? Vystrašil som ťa. Ulala. No, už vidí Marek, že ten Leopard bude na Artinku veľmi náchylný. Čo si dostal, pecku? Marek, však ty si videl, Artinka dala na jednu šupu Leoparda. No mi je jasné, že náchylný, však to má 50. Ja nebojujem, ja sa tu tak, Miňo, ja sa tu tak... Kymácam. Dingol ma Leopard v strese. Na. Enemy. Bounce start z boku, Bounce, druhýkrát. No. Tá, už sa patrilo. Teraz mi vôbec premiovú muníciu nepoužívam, vôbec. Je, fakt. Od začiatku. Ani ja, Marek, mne to ani nepríde, vieš, to my hráme... Málo kedy s premkom a to je... Ideme El Rashid. Neviem, prečo som vôbec zastal. Ha.
Premachnul sem. No nemohol som dostať tú medaľku. Toto sú rýchle hry. Vrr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 r
to sa sčítava. Tak to zráta. Jak ja som do vraku trafiel? To sú bomby. To pozri je tu na idiota. To čo tak vletel na nich? To je mi nezoro pomsticel. No nevadí. Dingol som mu. Och, ja som debil. A morak. Ja som debil. Ja som debil, to som zle zahral. Ale nepochopil som, kde naši bojovali. Kde? Kde? Tu mali jedného. Tu druhého. Kde bol ten boj hlavný? Bo ja vidím, že tu nás sme vykapaní. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem našich, deväť, desať našich tankov tu je. Jedenásť našich tankov vykapaných. A kde bojovali naši? Co robili? Kapaví. Kapaví. Kúkaj tu teraz, jak sa guča vrhli na našeho leoparda. Ty kokso. Naloudovaný, pozri tu, jak mu naložia teraz. Ta tak asi. No sprostáci. Sprostáci, sprostáci, sprostáci. Rozdiel tejto bitky bol v tom, že my sme mali 50 bečka, čo nezahrali nič a oni mali T57 heavy, čo dokonca dingovalo. A veľmi múdri chlapcov mali. Oni to vyhrali. Celá čata dvojka vyhrala miňo ich bitku. Tam bol rozdiel. Ale dobre, ja si myslím, že stačí, čo sa týka ukážky. Teraz sme mali ukážku toho, že keby som napríklad sedel v IS-7, ďaleko viacej vydržím. Ďaleko, ďaleko, ďaleko. Čo ale samozrejme nie je. Problém, ak to hráte s takými hráčmi, ktorí vedia, čo robia a čo majú robiť, ako vám pomôcť, tak to nie je problém. To sú miňo také späťaky tam? Či čo to má za gumy? Vpredu, miňo, vidíš to? To sú späťaky? Neviem, asi hej. Dobre, OK. Takže ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších videách. Bude toho hodne. Čau, čau.